Obchodníci a prepravcovia pozor. Ak doručujete tovar do Európskej únie, alebo ho cez ňu prepravujete, máme pre vás novinku. Obyvatelia EÚ bývajú často ohrozovaní zásielkami, ktoré prichádzajú z tretích krajín a nie sú dôsledne preverené kvôli nebezpečnému a nelegálnemu tovaru. Aj z tohto dôvodu EÚ posilňuje svoju prvú obrannú líniu novým systémom ICS2. Vďaka nemu významne vylepší svoj manažment rizika a zabezpečí, že tovar prichádzajúci do únie bude bezpečný. Predajcovia cez neho budú povinní dopredu zaslať colníkom dáta o bezpečnosti tovaru ešte predtým, ako dorazí na hranice únie. To zároveň zaistí rýchly a efektívny proces preclenia tovaru. Pripravte sa na nový colný systém pre predajcov a prepravcov. Viac informácií k ICS2 nájdete na uvedenej webovej stránke.